I Karol, proste už, ja som približne tušil, že asi ako sa bude hrať to. Ale SG2 je veľmi populárne a A6, H3, Rama C7 je taký vtipný ťah a práve čierny si pripravuje po F4 ťah, taký ťah B5, lebo po E5 teraz zahrám strelec B7 a nepriamo to si pokriem to E5, takže E5 bielý nemôže, tu zase ako vlastne ja som získal celkom dosť času. Porošať je strelec B7, takže E1 bien musí riešiť ten prvý rozhod B4. Zatiaľ čakám s rošadou, vlastne nechcem sa dostať pod prípad to z G5. A podám aj F3, taký typický motív v týchto pozíciách, čierny obetuje šiaka, ale získava kľúčové pole E5. Ja veľmi rád, ako samozrejme toho jazdca ako na E5. Jazdec E5, bielý nechce ako takého pešiaka brať ani. Dáma E2, dáma D7, tak musel si hneď pokryť na E6. Jazdec F3, no a či jednoducho C8, myslím si, že tu nemám žiadne problémy. A aj časovo, ako som to stalo ešte lepšie. Teraz som na ťa H5, ako som potreboval nejaký čas, tak tam veža D1. Tam má C7.
5, F3. Teraz vlastne možno som nemusel ani nejakú tú výmenu, že teraz C5 hneď bolo asi o niečo lepšie, ako sa skutli po partii.